Ahojte priatelia, vítam vás pri tomto videu. Ďakujem vám za to, že ste si urobili čas. Pôjdeme si vysvetliť, akým spôsobom obchodovať na futures a to ešte k tomu bez vlastného kapitálu. To znamená bez riskovania straty vlastných peňazí a budeme obchodovať tak, aby sme z prop firmy vlastne sa dostali k payoutu a mali z toho nejaký úžitok, hej. Ale pointa je tá, že v podstate obchodujeme podľa reálnych dát, podľa reálneho trhu alebo na reálnom trhu a môžeme z toho veľmi pekne profitovať. A poďme si vysvetliť, akým spôsobom a presný postup, ako na to, aby sme vlastne sa dostali k tomu payoutu. Takže ide o obchodovanie na reálnom trhu, lebo chodia mi otázky, že aký je rozdiel medzi CFD a futures, takže pri futures využívame reálne data, reálny trh, hej. Rozdiel medzi CFD, že CFD ty obchoduješ u brokera a môže sa to tam aj maličko líšiť, hej. Takže ide o obchodovanie futures bez vlastného kapitálu u prop firmy a ukážem vám ako na to. Takže ja som si vybrala spoločnosť Lucid Trading. Môžete si vybrať hociakú inú spoločnosť, ktorá v podstate ponúka prop trading na futures. Hej, takže každá tá spoločnosť má iné pravidlá a záleží aj teda na type účtu. Takže poďme na to. Najprv musíš absolvovať výzvu, hej, takže existuje Lucid Pro, Lucid Flex a Lucid Direct. Je tu vlastne aj hotový účet, ale pozor, má veľmi prísnu konzistenciu a sú samozrejme oveľa drahšie, hej. Ja používam tento Lucid Flex, vysvetlím prečo. Lucid Pro je viac sústredený, preto sa aj tak volá. Ja by som povedala pre konzistentných profesionálov, ale poďme si vysvetliť, prečo je zaujímavý práve Lucid Flex a prečo ho používam. On je zaujímavý v tom, že má jednu výzvu, jednu challenge, v ktorej je konzistencia, ale 50%, čo je veľmi ľahké splniť. Ja by som povedala, že skôr to je kvôli tomu, aby si nesplnil tú challenge v jeden deň. Takže dajme tomu 2-3 dní a viac. Samozrejme od šikovnosti tradera v podstate je nejaký čas, za ktorý vieš splniť tie podmienky. Tie podmienky sú Profit Target 3000 na 50 000 účte, maximálny stop loss je 2000. Je to denný aj celkový, hej, takže 2000 a 3000 Profit Target, hej. 2000 je tá stopka. Konzistencia 50%, nie je to veľmi náročné alebo nejaké prísne. Môžeš používať maximálne 40 mikrokontraktov, ukážeme si, ako sa zadávajú. A ako som povedala, každý ten účet, každá tá prop firma má svoje pravidlá, treba si ich naštudovať, ja to takto vlastne nejak v skratke sa snažím vysvetliť. Vieš si to prečítať ďalej. Takže takýmto spôsobom ide o 50 000 účet a keď splníš tú challenge, hneď ti príde vlastne na podpis master účet a ten master účet, tam konzistencia vôbec nie je, ale keď vlastne ideš na tom master účte, tak na payout potrebuješ obchodovať 5 dní. 5 dní sa počíta ako v podstate jeden deň, každý sa počíta, keď dosiahneš profit aspoň $150. Príklad. Spravíš teda výzvu, dostaneš master účet, pondelok spravíš 150 a teraz sa dostaneme k tomu, prečo tieto účty. Pondelok 150. Není zaujímavý trh, hej. Utorok začne nejaký trend a ty ho chytíš. Spravíš
$2000 v ten deň, tak môžeš mať vlastne takéto výkyvy. Preto ten flex je veľmi dobrý na, na to, že vieš zachytiť veľký pohyb v jeden deň, hej, ale iné dni proste nie sú také zaujímavé na trhu, tak proste máš tam dosť veľké skoky v tej konzistencii, ale ako sme povedali, pri tom master účte není v tomto prípade žiadna konzistencia. To znamená, kľudne môžeš spraviť pondelok tých 150 a v útorok 2000. V stredu spravíš 200, štvrtok, dajme tomu zase nejaký trend, spravíš 400 a v piatok spravíš 150. Tak v piatok, čo sa týka payoutu, tým pádom si splnil tie podmienky, 5 trading dní, každý deň je nad 150, alebo teda aspoň tých 150, takže si splnil podmienky a v piatok o 18. hodine, ale pozor, amerického času, v Amerike, keď je 18:00, tak vlastne máš splnené podmienky, môžeš si požiadať o payout. A takto stále dookola, vlastne každých 5 dní tradingových, pokiaľ si splnil tieto podmienky, tak vlastne môžeš žiadať o payout na tom master účte. Teraz najskôr si musím teda zakúpiť tú challenge, takže tu si dám select platform a ako som povedala, ja vám ukážem, ja mám vlastne tieto data, používam vlastne Tradovate a TradingView na ten trading. Takže vyberem si tieto datafeed, kde je Tradovate a TradingView. Hej. Ďalej v podstate, keď si to zvolím, tak si zaplatím tú challenge a poďme prejsť teda na graf. Môžem obchodovať rôzne inštrumenty. Ako som hovorila, ja používam Micro Gold Futures. Takže vlastne používam Micro Gold. Hej. Teraz, keď ja sa chcem prihlásiť na svoj účet, ako vidíš, tak stačí mi stlačiť buy sell. Tu mi ukáže vlastne výber tých brokerov, Tradovate. Ono tie fundiaky, aj tie master účty sú ako demo samozrejme. Hej, connect. Teraz ja sa prihlásim do svojho účtu. A vlastne tu ja mám svoj účet. Tu mám vlastne aj svoje zadané obchody. Hej, tu vidím sumár, hej, tých obchodov. Takže je to 50 000 účet. Dnes to je vlastne 316. A ja som si natočila pre vás vlastne video, kde zadávam obchody, lebo som nevedela, aký bude trh. Dnes je piatok, takže už to, už to celkom nejde nijako. Takže poďme si pustiť to video. Takže ako vidíte, mám vlastne svoj trading view. Toto bolo okolo obeda. Teraz už som prihlásená do toho účtu a vpravo hore dám trade. Takýmto spôsobom viem zadávať obchody. Alebo vľavo hore mám sell a buy. Ako vidíte, je tam jeden mikrokontrakt. Môžem aj pravým tlačidlom na myši. Tam už mám jeden mikrokontrakt sell, buy, hej, a stopku. Tu mám market, objednávku, limit, stopku, stop limit. Buy a sell.
Takže ukážeme si za market, samozrejme môžete aj limity. Tu nadávam vlastne koľko mikrokontraktov chcem, aby sa zaplo. Viem si tu nadstaviť vlastne aj profit target v dolároch, tam sa mi ukáže aj v tikoch a taktiež stop loss v dolároch a v tikoch, hej. Takže ja tu vidím vlastne, čo idem zadať a aký mám stop loss, aký mám take profit, hej. Je to market objednávka a môžem používať teda aj toto pole, hej. Tu nás si zanalýzujem alebo spravím si analýzu toho trhu. Ide o microgold, hej. Takže rozhodla som sa zadať long. A tu na už viem hýbať, samozrejme aj podľa nejakých úrovní, kde si myslím, že by to malo prísť, kde to zanalizujem tú cenu. Tu na vlastne mám stop loss a hore ten sell limit je take profit, hej? Takže vstúpila som za market cenu. Samozrejme viem potom dokupovať aj v podstate ďalší kontrakt za market, hej? Takže už mám dva kontrakty. Som si doplnila dva stop lossy, hej. Takže mám dva stop lossy a mám tam už dva kontrakty. Tu mám vlastne ďalší sell limit, teraz som to spravila s tou myšou, hej. A mám tým pádom dva take profity, hej. Tie si viem následne posúvať. Samozrejme nemusím používať toto pole, tam sa veľmi ľahko teda vidím, koľko riskujem a koľko môžem získať. Viem používať aj za market cez myš, hej. A takto to viem zatvoriť. Samozrejme nemusím čakať do toho tepečka, ale viem to aj zatvoriť vlastne za ten market, hej. Ale pokiaľ čakám do toho tepečka, keď tá cena dorazí, tak vlastne sa mi to zatvorí. Takže tu na dole som už ukazovala, vlastne vidím tú históriu tohto dňa, hej. Takže mám tam vlastne aj toto pole, kde si viem zadávať vlastne stop lossy a take profity, kde vidím pekne aj koľko riskujem, kdežto vlastne na tom poli sell buy alebo tou myšou, tak vlastne tam si to musím potom nejak vypočítať. Takže to je vlastne odhlásenie a prihlásenie do toho účtu a obchodujem vlastne priamo na TradingView. Ja keď to potom vlastne zadávam za ten market, tak mne sa síce akože týmto jednoduchým spôsobom, hej, tak potom si musím doplniť stop loss a take profit, hej. Takže stále používam stop lossy a take profity. Keď používam vlastne toto pole, tak sa mi automaticky, keď si to tu začiarknem, dá stop loss a take profit, hej. Keď vlastne stlačím tú objednávku a nezadám si stop loss a take profit, tak si ho musím potom vlastne doplniť, hej. Takže toto pole je jednoduché, že viem, koľko riskujem, koľko môžem získať a samozrejme, ako to stlačím, tak sa mi to automaticky aj dá stop loss a take profit. Keď to vlastne robím takýmto jednoduchým spôsobom, alebo tu môžem aj
v podstate manipulovať s tými, či jeden mikrokontakt, 2, 3, 4. A keď zadám buy, sell, tak ja si potom zase musím doplniť ten limit a stop objednávku v podstate do toho obchodu. Hej, takže takýmto spôsobom samozrejme sa zadávajú príkazy. Kľudne na YouTube je tam strašne veľa videí, sa dá pozrieť, čo sa týka zadávania príkazov. Hej. A to je tak v skratke všetko, čo sa týka zadávania tých príkazov. Čo sa týka potom, keď robíte tú výzvu, tak vám príde aj certifikát o splnených výzvach. Tu je ďalší certifikát o splnenej výzve a taktiež, až keď je vyplatený payout, hej, najskôr si o ňo požiadate. A keď je vyplatený, dojde certifikát zase k výplate, hej. Ten prvý payout trošku trvá, dajme tomu 24 hodín kvôli overeniu aj totožnosti, ale po overení tej totožnosti a spárovaní účtov buď kryptopeňaženky alebo valetu, naozaj je asi do hodiny tá výplata a vtedy, keď je tá výplata, vlastne príde aj ten certifikát. Takýmto spôsobom vlastne tu navidíte v podstate peňaženku a taktiež vlastne od Lucitu v podstate bolo to v jeden deň, hej, keď bola priradená peňaženka, tak payout, hej, a certifikát okamžite. Ten certifikát chodí po vyplatení, takže keď vidíte ten certifikát, je to až po vyplatení. Takže čo sa týka výplat, je to takýmto spôsobom, hej, a vydané certifikáty. Takže ako by som vlastne vám vedela ešte pomôcť, čo sa týka tradingu, musíte vedieť spraviť analýzu a samozrejme vedieť obchodovať, lebo taktiež veľmi rýchlo sa dá spáliť ten účet. Hej, už pri tom jednom mikrokontakte, napríklad dneska som obchodovala tento úsek, keď ste videli, tak ten obchod na ten long, ja to tu aj ukážem, on bol zadávaný vlastne v tejto oblasti a tu bola tá stopka. Tu bol ten stop loss a tu bol ten príkaz. Takže, a tu bol vlastne ten take profit, takže ten take profit by bol zasiahnutý. Ja som to potom ešte obchodovala vlastne v tejto časti, hej, odtiaľ to sem, po tú Áziu a iba jeden jediný mikrokontrakt mi spravil cez $100 v podstate na tomto úseku. Takže ani v podstate neviem, či bol celý, hej, ide to veľmi rýchlo, hej, jeden mikrokontrakt, takže ja niekedy používam aj 3 až 4 tie mikrokontrakty, ale naozaj musíš vedieť obchodovať a mať správnu tú analýzu, lebo teraz vlastne poviem tú pointu, ako každý fundiak vlastne môžeš spáliť. Výhoda tých vlastne obchodov na futures je, že nemám žiadny spread od brokera, takže ja keď zadám ten obchod vlastne tu keď vstúpim, hej, tu spravím vstup, dáme si to červeno, aby ste to lepšie videli, tu urobím vstup a vlastne dám si stop loss, ktorý si posuniem takto, hej. Ja si dám stop loss do profitu, mám to takou modrou, dám si stop loss do profitu a tá cena, vlastne pokiaľ sa mi tam nevráti, čo sa nevrátila, tak vlastne ma to nevyhodí, hej. Tá cena, vlastne, alebo ten stop loss, pokiaľ by tá cena, ja to ukážem,
vlastne spravila takýto pohyb, že naozaj ide veľmi blízko a tu sa odrazí a ide ďalej, tak vlastne naozaj ma nevyhodí, ani keď to je takto milimetrík od toho, tak ma to nevyhodí, lebo tam není žiaden spread, hej. Um, Sú tam nejaké komisie, samozrejme za obchod, není to úplne zadarmo, ale takáto blízkosť, proste naozaj takáto, ma nevyhodí z toho obchodu. Musí tá cena spraviť takto, hej, aby ma vyhodila. Takže ani takáto blízkosť ma nevyhodí a udrží ma v tom obchode, keď si tú stopku dám takto do profitu. Takže to je vlastne výhoda futures, že není žiaden spread, tým pádom aj na fundiaku viem veľmi dobre a rýchlo proste dať stop loss na break even, tým pádom idem bez rizika, môžem to držať a ako hovorím, už iba s tým jedným kontraktom tu na to bolo cez $100, iba v tomto úseku. Takže veľmi jednoduché, transparentné by som povedala obchodovanie podľa reálnych dát, hej, bez nejakého spredu a bez nejakých ťažkých podmienok, hej, že dokonca pri tých účtoch Flex není ani konzistencia a môžem využiť potenciál toho trhu, keď sa v podstate posunie, hej, že by som držala ten obchod odtiaľto, tak naozaj tu môže mať aj $2000, hej. Um, za jeden pohyb a tá spoločnosť ma nebude za to teda trestať, že som mala jeden naozaj nádherný deň a ostatné tie dni, dajme tomu, išiel trh do strany a neboli tie zisky až také vysoké. Takže ako by som vám ešte mohla pomôcť, čo sa týka obchodovania, je vlastne samotným obchodovaním. Hej. Trošku zavadza lišta, si ju dám len bokom. A to je vlastne skupinou, výsledkami. Takže čo sa týka ešte obchodovania, tak vlastne v skupine ja teda obchodujem zlato. Sú to teda ceny CFD, lebo v skupine vlastne obchodujeme alebo obchodujú ľudia aj reálne účty. Tie reálne účty väčšinou majú u CFD brokerov, takže tie ceny sú podľa CFDčka, ale v podstate sú tam malé stop lossy, je tam riešený risk management, môžeme si ukázať napríklad jeden obchod z dneška, je tam stop loss, je tam take profit a take profit 2, hej, v tomto obchode. Takže napríklad zo včera je tam príde obrázok, hej, kde je stop loss, sú tam uvedené údaje take profit 1, take profit 2. Potom následne v tomto prípade bol trailing stop loss, hej, posúvanie stop lossu do profitu a to bolo vlastne jedno posunutie, druhé posunutie a potom vlastne bol ten trailing stop loss zasiahnutý, hej. Sú tam tie take profity celkom dosť veľké, hej, takže tu bol napríklad long, hej, bol take profit 1, 2, 3, jednotka, dvojka bola zasiahnutá, hej, sú tam presne aj obrázky, 180 pipov zasiahnutých, take profit 2, následne bol trailing stop loss, hej. Potom napríklad v tomto prípade tam bol long, hej, take profit 1, take profit 2, boli vlastne zasiahnuté, tá dvojka bola 387 pips, hej. Tu je vlastne zase short, hej, take profit 1, 2, v podstate píšem tam aj stop loss na break even, hej, kedy posúvam všetky tie údaje. Tu bol vlastne long, take profit 1, 2, a vlastne takýmto spôsobom. Samozrejme, to ľuďom určite pomáha, hej, alebo pomôže. Sú to obchody, ktoré ja reálne tiež obchodujem. Ako hovorím, na tých futures účtoch je to veľmi rýchle. Tam napríklad
pri dvoch kontraktoch naozaj stačí chytiť jeden, dva obchody a cieľ je vlastne splnený. Čo sa týka vlastne ešte obchodovania v skupine, tak som si pripravila zľavu, ale pozor, není to jednorázová zľava, ale je to zľava na každý mesiac. Takže je to 25% zľava na členstvo vlastne v signálnej skupine. A ide o to, že tá zľava není iba na jeden mesiac, ale po celú dobu, ktorú budete vlastne v skupine, sa bude aktívna tá zľava. Takže je to na každý mesiac, hej, tých 25%. Takto táto cena vychádza s daňou vlastne po tej zľave. Takže ešte takýmto spôsobom sa dá samozrejme pomôcť a dostať sa rýchlejšie k tým payoutom. Takže to je odo mňa všetko. Takže vieme, kde obchodovať bez rizika. Práve, že napríklad dnes mi vyhovovalo, že bolo to zlato veľmi volatilné, kdežto na reálnom účte je to trošku rizikové, ale vlastne tento pohyb veľmi volatilný som využila na tom futures účte a samozrejme v skupine sme obchodovali vlastne tento short, hej, dole, takže mne na tom futures účte veľmi vyhovuje tá volatilita toho zlata a dá sa to pekne zobchodovať a využiť hlavne teda na tie payouty. Neriskujem vlastný kapitál a takýmto spôsobom viem vlastne bez rizika obchodovať a profitovať na finančných trhoch. Tak ďakujem vám za vašu pozornosť a niekedy na budúce. Ahojte.